Program na RTV Stará Pazova pokračuje správami po slovensky. Vitajte pri sledovaní. Práce na výstavbe priemyselného parku v Dobanovciach, ktorých investorom je paneurópska spoločnosť VGP, začali dnes a prítomný tam bol aj prezident Srbska Aleksandar Vučić. Ten hneď po príchode na stavenisko absolvoval krátke stretnutie s predstaviteľmi spoločnosti. Vučić spolu s majiteľom spoločnosti VGP Jánom Vánom Gitom položili základný kameň priemyselného parku. Budúci park sa bude rozprestierať na rozlohe vyše 1 000 000 metrov štvorcových a nachádzať sa bude vedľa diaľnic M70 a M75. Vučić pri tej príležitosti povedal, že tieto kapacity zlepšia celkové logistické a priemyselné možnosti našej krajiny, zvýšia konkurencieschopnosť Srbska v regióne a pritiahnu ešte viac investorov. Prezident očakáva, že tohto roku Srbsko pritiahne viac než 4 miliardy zahraničných priamych investícií. Premiérka Anna Brnabičová dnes hovorila s veľvyslankyňou Číny v Belehrade s Chen Bo o bilaterálnych vzťahoch a práci na spoločných projektoch. Brnabičová prostredníctvom veľvyslankyne zablahoželala novozvolenému premiérovi Číny Li Qiangovi a potvrdila, že Srbsko je pripravené aj v následujúcom období pokračovať v plodnej a úspešnej spolupráci. Generálny riaditeľ podniku Srbiagas Dušan Bajatovič dnes vyhlásil, že v tomto roku sa budú zvyšovať ceny plynu a prvé zvýšenie bude pravdepodobne od 1. mája, pričom by nemalo byť väčšie než 10%. Ešte nie je isté, či príde aj k druhému zvyšovaniu cien plynu v tomto roku. Ak by tomu bolo tak, bolo by to pred posledným kvartálom roka a išlo by o jednociferné percento. K zdraženiu dôjde aj vzhľadom na výpočty Srbiagasu, aj vzhľadom na to, čo požadoval Medzinárodný Nový fond a Svetová banka. Veľvyslankyňa Grécka v Srbsku Maria Levanty navštívila dnes obec Stará Pazova, kde absolvovala stretnutie s predsedom obce Georgom Radinovičom. Po stretnutí odišla na obchádzku gréckych spoločností, ktoré majú prevádzky na území staropazovskej obce. Ide konkrétne o 5 firiem, ktoré spolu zamestnávajú vyše 100 pracovníkov a najväčšou z nich je firma Alumil. Ide o prvú návštevu veľvyslankyne v našej obci. Radinovič vyjadril vďaku za jej návštevu a spomenul viacročnú spoluprácu a priateľské vzťahy s gréckym Korfu v rámci projektu Stopami našich predkov a poznamenal, že spolupráca s Gréckom sa stále rozširuje. Nedávno začali práce na rozšírení cesty v časti medzi Novou Pazovou a Vojkou, presnejšie od nadjazdu v Novej Pazove až po vjazd do Vojky. Tento projekt sa týka aj ulice Nikole Pašiča vo Vojke. S ohľadom na technológiu, náročnú dynamiku a bezpečnosť výkonu prác sa celkom uzatvára cesta v tejto časti. Doprava je presmerovaná cez ulicu Cára Dušana vo Vojke do Starej Pazovy a potom signalizácia vedie šoférov cez štátnu cestu 2. A radu číslo 100 do Novej Pazovy ku kruhovému objazdu. Zmenený režim v doprave bude platný od 14. marca do 14. apríla. Vykonávateľom práce je spoločnosť Sremput Ruma. Ceny paliva sa menia každý týždeň a každému záleží na tom, aby ušetril. Najistejšie sa ušetrí vtedy, ak človek môže ísť pešo, bicyklom alebo hromadnou dopravou. Použitie auta je však v dnešných dňoch nevyhnutnosťou. Je to pohodlné a doveziete sa presne z miesta A do miesta B, kam potrebujete. Ako pre RTV Stará Pazova povedal vedúci na benzínovej stanici Ivan Zobenica, v začiatkoch, keď sa začali pravidelne meniť ceny, kupci boli obozretní a detailnejšie sledovali situáciu, ale teraz je týždenný rozdiel v cenách plus minus 2 až 3 dináre, preto ľudia už na zmenu cien ani veľmi nehľadia a záujem kupcov o nákup paliva je štandardný. Automechanik Zoran Nikolčič šoférom radí, ak chcú ušetriť palivo, aby sa vyhýbali zápcham, lebo neustále brzdenie a rozbiehanie zaťažuje motor. Treba dodržiavať predpísanú rýchlosť a prispôsobiť stupeň na prevodovke rýchlosti auta a dôležitý je aj správny tlak v pneumatikách. Výrobca by mal tento údaj uvádzať. Ceny paliva sa menia každý piatok o 15. hodine. Aktuálne liter eurodízlu stojí 194 dinárov a liter BMB 95 benzín stojí 177 dinárov.
Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, lesníctvo a vodohospodárstvo vypísal výzvu na podávanie žiadosti o udelenie finančných prostriedkov pre mladých, ktorí žijú v dedinskom prostredí, a na tieto účely je vyčlenených 200 miliónov dinárov. Cieľom je, aby mladí ostávali na dedinách a aby sa z miest vracali na vidiek. Nenávratné prostriedky sa udeľujú vo výške 90% z celkovej investície. Na jednu žiadosť môže byť udelených maximálne 1,5 milióna dinárov a najmenej 500 000 dinárov. Nárok na získanie dotácie majú mladí od 18 do 40 rokov, ktorí sú prvýkrát zapísaní do registra poľnohospodárskych gazdovstiev po 1. apríli minulého roka a doteraz nezískali podobnú dotáciu. Dotácia sa môže využiť na kúpu alebo zveľadenie hmotného majetku. V sobotu bola v galérii Kultúrneho centra v Novej Pazove otvorená výstava, a to pri príležitosti oslavy 10. výročia existencie umeleckého združenia Nová Pazova. Svoje obrazy, ktoré spojila pod názov Tragoviu Sečaňu, tu predstavila umelkyňa zo Sriemskej Mitrovice Jadranka Dimitrievičová. Autorka sa zúčastnila na vyše 50 výtvarných kolóniách v Srbsku aj v zahraničí a toto je jej 17. samostatná výstava. Podpredsednička umeleckého združenia Nová Pazova Liliana Sekimičová sa prihovorila verejnosti a vyjadrila nádej, aby združenie fungovalo ďalších 10 rokov. Výstava bude otvorená do 6. apríla. Zajtra podvečer v Novom Sade v priestoroch Galérie Matice Srbskej bude verejnosti predstavená kniha dvoch autorov, Sávu Stepanova a Jerka Denegriho. Publikácia má názov Maliarstvo Miry Brdkovej rímske obdobie. Mira Brdková bola známa staropazovská maliarka, sochárka, módna návrhárka a filmárka. Večierok zajtra otvorí správkyňa galérie Tiana Palkovlevičová-Bugarsky a o knihe hovoriť budú aj výtvarný kritik Vladimír Valentík a riaditeľka galérie Bell Art Vesna Latinovičová. Pozvánka do staropazovského kina, ako dnes, tak aj zajtra o 18. hodine je na programe titul pre deti Baš super. Je to 76-minútová norská animovaná rozprávka o 11-ročnej Hedvige, ktorá zažije kvôli otcovi veľa dobrodružstiev. O 20. hodine film pre dospelých, 123-minútový americký horor Vreskot 6, len pre odvážnych. Vstupné do kina je 400 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra v Starej Pazove v čase od 9. do 13. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia v ulici Kráľa Petra I. číslo 2 a v Svetosávskej ulici Nepárna strana čísla 3, 5, 21, 23 a 25. Odstávka elektrickej energie bude zajtra aj v Novej Pazove. V čase od 9. do 12. hodiny nebudú mať elektrinu užívatelia v ulici Vladimíra Roloviča a od 12.30 do 13.30 v ulici Vojvode Stepe. Volejbalistky jednoty Presvedčivo zdolali súperky z Indie. Výsledok je 3-0. Bolo to 18. víťazstvo volejbalistiek zo Starej Pazovy a dve kolá pred koncom ligovej časti sezóny im patrí druhé miesto v tabuľke. Pred nimi sú železničiarky z Lajkovca. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec tiež zvíťazili v Novom Sade s rovnomenným klubom. Výsledok 3-1 a patrí im teraz 10. miesto v tabuľke, čo im garantuje status v Superlige aj počas budúcej sezóny. V ďalšom kole v Starej Pazove sa odohrá obecné derby jednota Omladinac. Muži volejbalisti na svojom teréne v Starej Pazove v napínavom zápase prehrali s Červenou hviezdou 2-3. V piatok budú hrať v Hornom Milanovci proti klubu Takovo. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy prehrali ako hostky v Jagodine v rámci 17. kola Arkus ligy. Výsledok 32-26 v prospech súperiek. Mladosť je aktuálne na 6. mieste a v ďalšom kole privítajú klub Bor Zidin Kuper. Vo Vrňačkej Bani na školských majstrovstvách Srbska v karate včera karatisti karate klubu Mladosť v disciplíne športový boj získali 4 medaily, z toho 2 sú zlaté. Titul majstra a zlatú medailu v konkurencii žiakov 3. a 4. ročníkov stredných škôl do 68 kg získal George Grubič, žiak 9. Belehradského gymnázia Michailo Petrovič Alas, a v konkurencii žiačok 1. a 2. ročníka do 54 kg zlato získala Andela Raukovičová, žiačka technika
technickej školy Stará Pazova. Medaily si ešte odniesli Maria Erakovičová, žiačka ekonomickej školy Vuk Karadžič, ktorá získala striebro, a Marko Gnidič v konkurencii žiakov prvých a druhých ročníkov do 70 kg. V útorok polooblačno, viac oblakov, slnečných intervalov menej, a to najmä popoludní. Bude príjemne teplo, hodnoty na teplomery od 7 do 20 stupňov a mierny vietor bude fúkať z juhovýchodnej strany. Na záver vojvodinský kalendár, v ňom tri mená, dnes Vlastimil, zajtra Matilda a Maja. A Maja dala bodku za pondelkovými správami. Dovidenia zajtra.